No, a ešte troška v krátkosti k samotnej konštrukcii a k celkovému monitoru. Si to vypneme, nech nás to neoslepuje. Vypína sa to pravým, môžete dvakrát stlačiť, vypne sa, môžete potvrdiť cez joystick. Uvidíme, keď bola fólia, keď už nie je fólia, ako to je oveľa lepšie. Čo sa týka zvyšku, tak toto naozaj neviem, prečo sa zaplo. Je to naozaj divné. Neviem, čo sa s ním robí. Nakoľko rozpoznával som, že či je zapnutý, či je vypnutý tým, že svieti vlastne tu a tu. A teraz, ako ste videli, zapol sa. Ono, pri OLEDke vy vôbec nevidíte, že či to je zapnuté, či je vypnuté, hlavne ak máte vypnuté tieto srandy. Nakoľko tá čierna je naozaj tako pri vypnutom monitore. No a vlastne tak to je teda tenký. My si vedeli predstaviť, čo viem, že palec, no mohol byť aj ostričak. Čiže palec a tak toto je. Bol by viac štýlové, keby to bolo ešte tenšie, ale vzhľadom na to, že vlastne vy celú tú obrazovku si natáčate a nastavujete vlastne väčšinou spredu, tak je fajn, že máte nejakú tú istotu, že to nebude nejaké tie nulinky, že sa vám to nezlomí. Ja si ho pre istotu zapnem, lebo mali sme tu srandu, keď to vyzeralo, že sa pokazil. Takže zapnem a idem si ho otáčať, aby bolo vidno, či to dobre funguje. Dobre, takže máme prihlásenie. Zobrazilo, že je to cez DisplayPort. No a vlastne vy ako komplet obrazovku si môžete vlastne natáčať, dajme tu na niekoho, alebo keď inak sedíte. Keď tlačíte normálne o tento kraj, tak farba sa nemení. Ako pri LCDčku. Ďalšie nastavenie je výškové.